Dvaja hokejisti prebúrali vrátana. Ale pozor na túto akciu. Miestny hlásateľ pravdepodobne 2 minúty budú opravovať tieto dvierka. To nebol za tento zákrok, pretože tam sa ocitol niekto iný ako vylúčený Bulík. Starosta si naozaj poradil ako statný chlap. Z prvej pálil Nikulín. A teraz môžeme ísť dopredu, do rýchleho brejku. Ale vrátil sa dobre Ilia Kovalčuk a odstavil vážo Milana Bartoviča. Škoda. Pozor na protiútok Rusov. Na striedačku ako prvý je ním Dravecký, ktorý predtým ako prvý z nej naskočil. Kozlov, po ňom prichádza gól a dáva ho Maxima Finogenov. Útočník štvrtej ruskej formácie z pravej strany dostal prihrávku a našiel voľný dolný kút na Budajovej bránke. Pozrieme sa na to ešte raz. Kozlov prihral Afinogenovi. To nebolo ani tak dole ako hore. V každom prípade 15. minúte Maxima Finogenov otvára